Dobrý deň, milí pikoakvaristi. Hovorí sa, že 1000-krát vypovedaná lož sa stáva pravdou a môjim cieľom je, aby sa v akvaristike, v tomto nádhernom hobby, hovorila pravda. Preto by som chcel reagovať na to, čo sa často opakuje, a to, že riasy v akváriu sú znakom nejakého nedostatku, nevyrovnanosti a tak ďalej a tak ďalej. A každopádne riasy v akváriu sú predstavované ako veľmi zlé znamenie a o príčinách, prečo sa toto šíri, môžeme diskutovať. Samozrejme, tí, ktorí toto šíria, hneď ponúkajú riešenia v CO2 systémoch, v rôznych chemických látkach, ktoré riasy majú potlačať. Ponúkajú hnojivá, UV lampy, výkonnejšie filtre, lepšie substráty a tak ďalej a tak ďalej. A z toho samozrejme plynie určitá finančná výhoda, finančný zisk. Takže napríklad toto pikoakvárium je dôkazom toho, že tzv. Green water, po slovensky zelená voda, ktorá je spôsobená mikroskopickou riasou, ktorá je veľmi husto osídlená vo vodnom prostredí, je základom pre populačný boom pre mnohé drobné organizmy, akými je možno teraz vidieť, aké sú možno teraz vidieť na obrazovke v tomto pikoakváriu. Takže je možné vidieť vodný červ, veľké množstvo lasturničiek viacerých druhov, perloočky, potom slimáky a tak ďalej. A kto si porovná predošlé video s týmto videom, tak je možné vidieť, že v rozmedzi niekoľkých dní sa takmer nepriehľadná zelená voda stala už veľmi blížiaca sa k čírej. To znamená, že tieto živočichy majú veľmi vysokú čistiacu schopnosť. Riasa je ich potravou a na základe dostatku potravy tu vznikol takýto populačný boom. Ak by som nepridával túto green water do tohto prostredia, tak veľká väčšina kolónií týchto viacerých druhov živočichov by sa opäť prirodzene znížila. Mne však robia radosť, takže opäť pridám green water, aby mali dostatok krmiva. Keby som to zhrnul, tak nehovorím o všetkých druhoch riasy, ktoré majú viac menej v akvaristike negatívny, skôr estetický efekt, ako by reálne niečo ovplyvňovali. Možno tzv. Žaburina, čo je tá dlhá vlasová zelená riasa, tak tá je skutočne problémom napríklad pre dafnie, ktoré sa do nej rady zamotávajú. Taktiež sa vie rozmnožiť natoľko, že znižuje priestor pre plávanie rybičiek, pohyb slimákov, krevetek a tak ďalej. Takže to je skôr mechanický problém. Ale ak by sme hovorili o tom, že riasy teda sú nejakým vážnym problémom pre prostredie, tak tu by som povedal skôr, že ide o opak a riasy sú veľmi prínosné pre rozvoj takýchto drobných živočichov, ak sa teda akvarista zameriava na tieto drobné živočichy.